Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu, v ktorom sa spoločne pozrieme na tento aprílový Avon katalóg. Ukážem vám samozrejme nejaké výhodné ponuky, samozrejme novinky. No a poďme sa rovno vrhnúť na toto video, pretože priznám sa, že ja už som si myslela, že ani to video natáčať nebudem. Pretože sa mi zdalo, že tu nemám toho veľa. Ani že tých ponúk nie je nejak veľa v katalógu, ale postupne, keď som si to tu začala chystať, tak sa mi to tu trošku nakopilo, takže myslím si, že aj v tomto videu nájdete tipy na zaujímavé produkty. No a začnem hneď aj novinkou. Vy viete určite, že špirálu Lush Genius už máme v Avone dlhšie. Je to špirála, ktorá poskytuje 5 rôznych benefitov, takých, ktoré sú vlastne obľúbené, respektíve žiadané u žien od svojich špirál, a to je objem, predĺženie, pozdvihnutie, farba a oddelenie. Táto špirála je v troch rôznych variantoch, čiernej, čierno-hnedej a modrej. No a s kúpou vlastne produktov aj tejto špirály, aj až po stranu 11, si môžete za 3,59 objednať aj tento podkladový a fixačný sprej, ak si zakúpite produkty v hodnote 7,99, medzi čo patrí aj táto špirála. No a teda novinkou je to, že budeme mať aj jej vodoodolnú verziu. Vodoodolná verzia bude v dvoch verziách, v čiernej a hnedočiernej. Bude taktiež za cenu 7,99 a bude prinášať rovnaké benefity. Ja vám teda tú špirálu aj ukážem. Ja som sa s ňou dnes aj nalíčila, takže skúsim vám to takto priblížiť. Ja, čo mám veľmi rada na tejto špirále, naozaj, že ona vôbec nezlepuje, krásne oddeluje tie miehalnice, urobí výrazný efekt a trošku jediný, čo mám problém, je s tou kefkou, pretože tá kefka je na moje pomery, respektíve na to, čo ja preferujem, je taká väčšia. Ale má také aj dlhšie, aj kratšie štetinky, takže je potrebné trošku preciznejšie s ňou pracovať. Tým, že ja mám krátke riasy a menšie oko, tak mne proste tá väčšia kefka robí ako keby trošku problém, že musím akože dbať na to, aby som si ju naniesla správne, ale naozaj, keď už si ju naniesím, tak robí veľmi pekný efekt. Táto špirála, ja by som povedala, že patrí medzi mojich top 5 špirál z Avonu, a teda ja mám aj tie vodeodolné, ale priznám sa, že ja vodeodolné špirály nepoužívam, pretože mne aj tie klasické, ktoré nie sú vodeodolné z Avonu, veľmi pekne držia, naozaj neopadávajú mi počas dňa, nerozmazávajú sa mi, nemám problém s tým, že by mi slzili oči alebo tak. Jedine čo mne, ale to mi robia všetky špirály, že sa mi otláčajú akože tu hore, ale to je tým, že ja mám to viečko padnuté, ten tvar oka mám taký, aký mám, tak to mám jediný problém, ale to asi so všetkými špirálami, že keď mám proste masnejšie to očné viečko, tak vtedy sa mi tam trošku tie špirály otláčajú. Každopádne táto špirála je veľmi obľúbená v Avone, patrí k bestsellerom, takže myslím si, že nájde si aj táto vodoodolná svojich priaznivcov. Na čo by som vás chcela upozorniť, na výhodnú ponuku, ktorá je ale časovo obmedzená. Teraz, keď pozeráte už toto video, tak už vlastne výhodná cena neplatí na tieto produkty, ale na tieto vône Avon Lac. Od 16.4. do 30.4. ich môžete mať za špeciálnu cenu z pôvodných 31,99 na 15,99, čiže naozaj s 50% zľavou. A sú to vône, ktoré sú naozaj krásne, dlhotrvácne. Ja túto vôňu Avon Lac mám a túto Lac pánsku používa môj manžel už niekoľko rokov a stále opakovane sa k nej vracia, takže určite vám ich odporúčam. Ďalej, čo taktiež v katalógu na týchto takých úvodných stránkach nájdete produkty vône, ktoré sú tak teraz kombinované, že napríklad z tejto dvojstránky jedna je za 13,99 a druhá len za 5,99, s tým, že môžete medzi sebou kombinovať z tejto dvojstránky aj tie dámske, aj pánske, alebo potom sú aj tieto Attraction a druhá je vlastne za výhodnejšiu cenu, alebo produkty Clear Skin na pleť, takže je si z čoho vybrať. Novinkou v tomto katalógu je nová vôňa Incandescence Bright, ktorá je taká kvetinovo-citrusovo-drevitá. Ona obsahuje mandarinkový olej, žltý kosatec a santálové drevo. Je to veľmi pekná taká sviežo, jemne citrusová vôňa. Myslím si, že ideálna na toto ročné obdobie. Je to taká, by som povedala, až energická vôňa. Naozaj, že potom po tých chladných dňoch, potom možno nejakom zimnom našom spánku, takom útlme, tak môže nás táto vôňa veľmi pekne oživiť a prebrať. No a vlastne aj ostatné vône Incandescence sú teraz za 15,99.
novinka z dekoratívnej kozmetiky, ktorá mňa veľmi zaujala. Ak ma sledujete na sociálnych sieťach alebo tu na Shorts, už ste mohli vidieť, že ja som vám predstavila tieto nové tekuté lícenky Powerstay, ktoré sú za 10,49. Je to lícenka, ktorá má vydrž až 12 hodín. A ja vám musím povedať, že ja keď som ju mala, tak mne vydržala dokonca ešte viac ako 12 hodín. Má ľahké zloženie s vitamínom E, príjemne sa rozotiera, dá sa vrstviť, takto vyzerajú krabičky, veľmi pekné také kvetinové hravé a takto vyzerajú tie samotné lícenky. Ja vám ich skúsim aj takto nejak na ruke ukázať, dúfam, že sa nezašpiním. Prvý odtieň, ktorý mám, je Tulip Kiss. Ono to má aj celkom taký praktický aplikátor, že vy môžete rovno tú lícenku ako keby naniesť si na líčka a rozblendovať, ale musím povedať, že sú veľmi pigmentované, takže buďte opatrné. Tak ja vám to takto ukážem, ako vyzerá tá lícenka. Nechcem si jej dávať úplne veľa, ale je to veľmi pekný taký rúžový odtieň, ale taká tlmená, taká pekná, príjemná rúžová na bežný deň. A druhý je Sunset Carnation, som to správne vyslovila. A toto je už skôr taká jemne hnedo nude, by som povedala. A vyzerá takto. Ja som vám ich chcela ukázať tak, aby ste si ich vedeli vedľa seba porovnať. Sú to nádherné lícenky. Fakt, majú veľmi príjemnú ľahkú textúru a viete ich kľudne použiť na líčka, na očné tiene a kľudne aj si ich naniesť na pery. Teraz je aj taký trend takých tých rozostrených pier, takže myslím si, že aj na toto budú tieto lícenky super. Takže vyzerajú takto. Škoda, že ja som si tu neprichystala žiadnu servítku. Nechcem ich teraz takto veľmi, alebo tak skúsim trošku ich tak rozmazať, aby ste vlastne trošku videli, ako vyzerajú aj takto rozmazané naozaj len prstom. Vyzerá to úplne super, takže určite vám ich odporúčam a naozaj stačí vám jemná tenká vrstva a ten efekt, tie líčka vám vydržia až do večera. Naozaj ja nemám veľmi rada lícenky, ktoré mi nevydržia do večera a ktoré sa postupne počas dňa strácajú, takže určite sa môžete pozrieť na tieto lícenky, ja som s nimi veľmi spokojná. Čo sa oplatí v tomto katalógu je určite kúpiť si aj make-up alebo môj obľúbený korektor Powerstay, pretože make-up je teraz za 9,99 a korektor za 6,99, čiže je to super cena. Z make-upov sa naozaj dá vybrať plno odtieňov a dajú sa aj objednávať vzorky, takže určite ak si nie ste isté odtieňom, objednajte si vzorku. Ďalšia z jedných výhodných ponúk, tak to sú vône obľúbené z kolekcie Today, Tomorrow, Always a tentokrát v 100 ml balení za 25,99. Ono niekedy len samotná tá vôňa 50 ml je za takúto cenu, takže ak ste milovníčkami týchto vôní, tak určite sa mrknite. Sú tu 4: Everlasting, This Love, Radiance a klasická Today, Tomorrow, Always. Takže tá klasická Today teda. No a ak nakupujete z mobilného katalógu, tak určite si všimnite aj ponuku na vône Attraction Deep Instinct, ktoré len v tom mobilnom katalógu môžete mať za 14,99, ak si objednáte priamo cez ten mobilný katalóg. Ja vám vždycky dávam odkaz aj na ten môj mobilný katalóg, takže kľudne si to môžete objednať aj tam a ja vás potom kontaktujem ohľadom doručenia tých vôní. Ináč katalógu stoja 31,99, takže len v tom mobilnom katalógu ich môžete mať s 50% zľavou. Sú to taktiež vône, ktoré sú obľúbené, dlhotrvácne a naozaj patria medzi bestsellery tieto Attraction vône. Za skvelé ceny taktiež aj s 50% zľavou sú ďalšie produkty, ale ja by som vám vypichla ten na vyplnenie a hydratáciu pleti, hydratačný a vyplňujúci denný krém, ktorý obsahuje kyselinu hyaluronovú a technológiu Provita D. Je to tento krém, ktorý je za 6,99. Je to jeden z mojich obľúbených krémov, tak ja som si objednala aj jeden do zásoby, pretože ide leto a tento krém je skvelo hydratačný, ale má zároveň takú ľahkú, takú gelovú ako keby konzistenciu, čiže keď je horúco, tak vôbec nemáte pocit takého toho krému, ako keby bol ťažký na tej pleti, rýchlo sa vstrebáva, krásne vonia, neobsahuje ochranný faktor, takže dá sa používať ráno aj večer a je aj príjemný, tak keď máte ako keby tú pleť trošku takú opálenú, alebo nie že opálenú, ale trošku takú ako keby poboskanú slnkom, ja tomu hovorím, že trošku možno ste sa spiekli, tak toto veľmi príjemne aj tak upokojí tú pokožku, aj ju tak jemne schladí. Takže tento krém je úplne super a teraz si ho môžete objednať za 6,99.
Ďalej, čo mne prišlo vlastne v rámci ako tréningového ambasádora, tak je kozmetická taštička Hailey za 15,49. Vyzerá takto. Ja sa veľmi teším, pretože rada mám tie také naše nekozmetické produkty z Avonu. A je to kozmetická taštička, ktorá má taký veľmi príjemný obal. Ja sa pozriem, že čo je vlastne tam napísané. Nie, je to iba, že napísané, že je to iba polyester, čiže nie je to tam presne špecifikované, ale proste je to také, že podľa mňa sa to veľmi ľahko bude čistiť. Takže tak, a tá taštička je naozaj veľmi veľká, takže úplne podľa mňa vhodná na cestovanie, ak potrebujete si zbáliť nejaké produkty so sebou, a podľa mňa tu sa vám vojde celá vaša kozmetika, pretože ešte možno budete mať miesto, pretože myslím si, že je naozaj veľmi dobre priestraná a veľmi pekná a veľmi sa mi páči aj tie farby, aké na nej sú. Tak a ďalší nekozmetický produkt, ktorý ja by som vám chcela ukázať, je produkt, ktorý ja som získala za jedno video v rámci tréningového ambasádora. Ešte som to nemala možnosť vyskúšať, pretože prišlo mi to len včera a je to prenosná pomôcka na tepelnú úpravu vlasov. Vyzerá to takto, je to takýto maličký prístroj, ktorý by mal vyhľadiť krepatenie vlasov, skrotiť nepodajné poletujúce vlasy a sú tam vlastne 3 rôzne režimy a sú tam také výhrevné plôžky. A je to nabíjacie, hej. Takže príde vám to v takejto peknej krabičke. Ja vám to skúsim takto ukázať. No a teda vyzerá to nejak takto. Vidíte, že máte k tomu pribalený ešte aj ten kábel. No a tá samotná pomôcka vyzerá podľa mňa veľmi luxusne a veľmi pekne. Ja si stále tu dávam pozor, aby ja som na tú košeľu nezašpinila s tými lícenkami, takže vyzerá to takto. Myslím si, že tu na dole sa takto zapína. Tu si môžete, neviem, či to úplne vidno teraz, tak si môžete takto ten režim navoliť. No a teda vyzerá to takto, vlastne tento obal sa dá dole. To sú také vyhrievané plôžky, ktoré vlastne ako keby majú nahradiť tú žehličku na vlasy kvázi. Čiže je to také ako keby cestovné balenie, takže ja som na to veľmi zvedavá, pretože ja presne mám také tie nepodajné vlasy, moje vlasy sú skôr, ja keď si ich nevyžehlím, tak sú také jemne vlnité, ale nie sú ani kučeravé, ani rovné, niečo medzi, a čo mne sa nepáči, respektíve nemám to rada, takže ja to vyskúšam a som na to veľmi zvedavá. No a ďalšia nekozmetická vec, ktorú by som vám chcela ukázať, je set Saša. A ja som vám ho ukazovala už v minulom videu, kedy ja som vám ho ukazovala, že som si ho kúpila vo Focus magazíne a je to trojdielny set za 18,49 tento. Ja som si ho dala dnes aj na seba, ale neviem, či ho úplne vidieť, keď mám tú košeľu. A je to vlastne takýto náhrdelník, ktorý má na jednej tej reťazke len kamienok a na druhej také menšie kamienky. Náušnice sú vlastne len takéto jemné krúžka. A potom ešte je k tomu aj náramok, ktorý vlastne obsahuje také tie malé kamienky, presne také, ako sú na náhrdelníku. Veľmi sa mi to páči a musím povedať, že už keď som to mala na sebe, tak som dostala na to aj veľmi pekné pochvaly, takže myslím si, že dnes mi to ešte aj pekne ladí s tou košeľou, takže určite sa môžete pozrieť aj na takýto krásny set. Ďalej, čo sa podľa mňa oplatí v tomto katalógu, sú produkty na vlasy, a to konkrétne tieto. Či už si vyberiete sprej pre žiarivý lesk vlasov za 4,69, v rovnakej cene je aj olej na vlasy s arganovým a kokosovým olejom, ktorý ja mám veľmi rada, alebo aj táto bezoplachová starostlivosť na objem vlasov, ktorú tiež v poslednom čase veľmi rada používam, takže určite sa mrknite aj na produkty na vlasy. No a ja vlastne, ide samozrejme leto a chcela som vlastne aj svojim nohám a hlavne svojim suchým petám dopriať nejakú starostlivosť. A teda ja väčšinou používam tie produkty z kolekcie Planet Spa s bambuckým maslom alebo z kolekcie Foodworks ten levanduľový krém. Ale chcela som vyskúšať aj niečo iné, respektíve objednala som si teda tieto produkty. Jeden je intenzívny krém na zhrubnutú kožu, druhý je intenzívny hydratačný krém na chodidla a potom som si zobrala ešte aj tento tretí, červený, na obnovujúci krém na popraskané pety. A ide o to, že ja väčšinou,
nepamätám sa, kedy naposledy som tieto produkty používala, lebo ako hovorím, mám iné obľúbené a chcela som vyskúšať aj tieto, ktoré majú teraz také novšie obaly, pretože tieto už, možno niekedy v minulosti som používala aj tieto, ale nepamätám sa veľmi a chcela som teda ich vyskúšať, aby som ich vedela odporúčať zákazníčkam takto pred letom, aby sa vedeli rozhodnúť možno, ktorý je na čo určený, ktorý je aký, takže objednala som si rovno všetky tri a určite ich otestujem, aby som vlastne vedela ako správna Avon Lady odporučiť produkt priamo pre svoju zákazničku. No a potom, čo som si ešte ja objednala, a to ste taktiež mohli vidieť v minulom katalógu, ale tentokrát z týchto posledných stránok, kde sú také špeciálne ceny na produkty, tak je tá kolekcia s mandľovým mliekom a ružovou vodou a nájdete tu či už to telové mlieko, krém na ruky alebo sprchový gel. Tak ja som si vlastne doobjednala ten krém na ruky, aj vlastne tu mám ten body wash, aj to telové mlieko, pretože ja som z tej vône úplne nadšená. A teda tu mám ten sprchový krém, ktorý som vám ukazovala už minule. Je to krásna taká kvetinová, ale taká luxusná vôňa. Veľmi sa mi páči tá vôňa a naozaj aj keď použijem len ten sprchový krém a nepoužívam telové mlieko, tak tá moja pokožka je naozaj na druhý deň veľmi príjemne taká vláčna a prevoňaná. Takže tieto produkty z tejto kolekcie vám môžem určite odporúčať, ale napríklad z tejto dvojstránky ešte je tu aj ten môj obľúbený levanduľový krém, ktorý som vám spomínala, alebo masky na vlasy, alebo aj ostatné produkty. No a na tých posledných stránkach ešte nájdete aj také ako keby XXL produkty bežnej dennej starostlivosti, či už sú tu peny do kúpeľa, šampóny vo veľkých baleniach alebo sprchové gely. A ja tu mám tú penu do kúpeľa litrovú, ktorá je s vôňou mora a drevín a vonia naozaj krásne, vonia úplne tak sviežo. Ja tam cítim aj to more ako nejakú takú slanú, ako keby vôňu. Je to naozaj veľmi príjemná, taká svieža, energická vôňa, takže tentokrát tu máme tú penu do kúpeľa, ale do tejto kolekcie ešte pribudnú aj sprchové gely. No a na poslednej stránke tu máme obľúbený krém vlastne na odličovanie očí za 2,99. Ja ho tu mám. Objednala som si teda len jeden, pretože už som v rámci tej objednávky nemala možnosť si objednať ďalší, pretože tento krém je za cenu 2,99 z kúpov ktoréhokoľvek produktu z katalógu. Takže ja ešte keď budem mať objednávku, určite 1, 2 si určite ešte dokúpim. Tak, to by malo byť všetko, čo ja som vám z tohto katalógu chcela ukázať, ale keďže sa vám aj minule páčili fokusové veci, ktoré som vám ukazovala, tak tentokrát som vám vybrala produkty, ktoré určite neprehľadnete vo Focus magazíne a to je nová kolekcia dekoratívnej kozmetiky, ktorú si podrobnejšie predstavíme na budúce, ale teda súčasťou tejto kolekcie sú aj tieto tekuté lícenky. A ja, čo za seba by som vám odporúčila, sú laky na nechty. Ak ste videli moje video o unboxingu, o novinkách, ktoré som vám ukazovala, tak tam som vám aj tieto laky na nechty ukazovala a bola som z nich úplne nadšená. Keď som ich ukázala Olivii, tá bola nadšená dvakrát toľko, takže musím povedať, že sa mi veľmi páčia, pretože sú také ako keby perleťové, ale tá perleť je taká dozlatá. Ináč, keď som pozerala to video, tak tie laky aj na tom videu vyzerajú dobre, ale v skutočnosti vyzerajú ešte lepšie. Takže ja sa určite teším na lakovanie. Ten rúžový je v odtieni Velvet Camellia a tento taký béžový je v odtieni Ivory Petal. Takže určite vám minimálne tieto laky môžem odporučiť. Tak, a to už by malo byť úplne všetko. Určite mi napíšte, čo vás z týchto noviniek najviac zaujalo, čo ste si vy objednali z katalógu. Určite mi dajte like, ak sa vám toto video páčilo. No a budem sa tešiť, ak sa uvidíme aj pri ďalšom videu. Ahojte!